8, 7, 6, 5, 4, 3. Nebolo to úplne vydarený štart, ale jasne sa už vám roztrhli, takže dúfam, že už to bude bez narážania. Zatiaľ s držiteľom Vládkou. Sete na druhom mieste, tretí miesto Pavel. Dokonca poradí potrebujú toho ako smešte výstore. Máme vykonať noby, máme náhorský, stavbel, to. Lásko to zaujúduje, takisto aj Seten zakupoval, takže prvýkrát jazdci sa natlačili na seba. Začína súboj. Lásko, Seten, Pavel. Jazdci sú natesno, Viktor troška neboval. 3 minúty do konca, poradí po druhom. A tu sa Pavel dostal prezentoval, na zatiaľ nespomalil. Náhorský, stavbel, to. A už sa začína Vládka. Máša, pozor na pregrove tomu bok. Ďakujem. Prvý Vládko, sekunda za ním Pavel, sekunda za ním Viktor, ktorý opäť chybuje. Vládko si stále drží svoje vedenie a Pavel zakúpil. Pavel Búka, Sete Viktor, noby, máme to náhorský, stavbel. To má teraz bezpečný náskok, za ním Pavel, tiež bezpečný náskok, Viktora Petel. Na štvrtom mieste výborný výkon Kuba, ktorý sa ako nováčik predvoval už druhýkrát do skupiny a podpísal svoju dominanciu v tejto skupine spomedzi nováčikov a juniorov. Jedna minúta do konca, poradie po 4 minúty. Pavel Búka, Sete Viktor, máme noby, stavbel, náhorský, to. Takže Jakub stratil svoje vedenie, Ropa to prebral. A vstupujeme do posledného kola. Som možná sa
Lacko za ním Pavel sekundu a pol. Sete za ním sekunda 9. Takže poradí sa nás nezmením. Skončil Laurel, skončil Boh, skončil Pavel Lukáš, skončil Peter Viktor. Skončil Rob. Poprosíme pozametať na